Ja som ostal veľmi prekvapený po tom, čo sme sa dokázali dohodnúť v parlamente na tomto riešení, že vás pán predseda tam ako v tom vystúpení pripúšťal, že možno budete vyzývať znova svojich ľudí na tie stretnutia do ulic. Ja si myslím, že to je teraz to najhoršie riešenie. My sme 3-4 dni vehementne museli robiť do svojich radov, pretože, áno, revolučnejší a tie emócie sú boli medzi nami a sú aj medzi našimi priaznivcami, boli také, že keby sme boli bývali dopustili, aby vyšli do ulic, tak bolo by ďaleko, ďaleko zložitejšie, možno nejaký kraj občianskej vojny. A to je napriek tomu, že bola tu smrť Jána a Martiny, vyburcovali ste davy a boli ste v uliciach, bola tu smrť na Zámockej, znova ste vyburcovali davy a boli ste v uliciach a vidíte, my, ktorí nás nazývate dezoláti a nie demokrati, ukľudňujeme svojich, aby sme to riešili štandardne a motivačne a nie na ulici, hoci by to možno v tomto prípade niečomu pomohlo. Ale prečo pán Šimečka opätovne vyzýva teraz svojich priaznivcov do ulic, tomu nerozumiem. V tejto chvíli je dôležité, že ten, ktorý strieľal, je za mrežami. Mňa trošku prekvapuje, že niektoré médiá začínajú trošku polemizovať o tom. Dokonca som niekde mal možnosť čítať, netuším, denní gen, že boli porušené jeho základné ľudské práva alebo nejaké veci, ktoré tam urobil ochrankár a jedno s druhým vyšli. Pre Boha živého však. To sa mi zdá byť trošku prehnané v tomto prípade, keď hovoríme o základných ľudských právach toho, čo strieľal, a nie toho, čo mu išiel podať ruku ako slušný človek, ktorý sa chce stretnúť a pozdraviť s ľuďmi. Ja si neviem predstaviť, že by politici, vláda, ministri mali chodiť po kanáloch a báť sa ľudí. To znamená, že je to osvedčené, tie výjazdové rokovania vlády. Ak si všímate, väčšinou tá vláda je tam, kde je reálna potreba, kde sa buď niečo pripravuje, nejaký nový projekt, priemyselný park, alebo sú to doslova tie hladové doliny. To znamená, pre tie je veľmi dôležité, že vláda aj na nich nezabúda a že sa aj do tohto prostredia ide, že tam prijímajú nejaké opatrenia, nielen toho celoslovenského, ale aj nejakého regionálneho charakteru. Takže tu by sa jednoducho malo v tomto prípade pokračovať. Ja očakávam v tomto prípade istú sebareflexiu, hlavne od médií, ktoré si myslím, že majú v tomto prípade čo zmeniť, pretože veľakrát pri takýchto stoloch to nie je súboj opozícia a koalícia, ale médiá a koalícia. Možno, že by som čakal nejakú sebareflexiu od pani prezidentky, že do akej miery tomu trošku nepomohla aj ona tomu, čo sa stalo. To je moja otázka, pretože keby bola bývala inak konala pri referende, inak konala pri termíne parlamentných volieb, niektoré veci nemuseli byť tak vyhrotené, ako sú. Požiadali ma o to aj moji kolegovia, 42 poslancov strany Smer, Slovenská sociálna demokracia. Chcem veľmi pekne poďakovať a oceniť prácu všetkých záchranárov, zdravotníkov, jak handlovej aj tu v Banskej Bystrici. Vysoko si to jednoducho vážime a patrí vám skutočne uznanie. Ďakujem pekne.